Dneska si urobíme tetováčku s korunkou. To nie je to nie je lak, ale lepidlo. To je lepkací lepidlo, tak prosím, kto má 3 roky alebo 4 roky, tak robte to s mamou, aby ste tu nič nedávali nejaké, trochu, aby ste si nerobili dačo sa s týmto lepidlom. Tak, prosím, kto má 3 roky, prosím, aby ste robili to s mamou, alebo s ockom, áno? Tak nie so s kamarátkou, alebo so sestrou veľkou, áno? Ja teraz to robím sama, pretože ja mám už 9 rokov. Tak ja môžem už robiť sama. Si robiť. Tak si, aby som robila druhý part i tam vám ukážem, čo bude, ako dávate tam veľa tetovačky. Chcem si dať aj tu takú tetovačku, dajku tu. Ja žádne aj tu chcem si aj dať tu. Tak tu chcem vidieť, tak prosím, aby ste išli na môj kanál. Počkajte. Takáto korunka. Proťke sa mi hlas. Neviem, že neviem rozprávať. Neviem hovoriť po rusky, teraz vám to dokážem. И всем привет, вы на канале Кисамикаш. Сегодня у нас такие вот разбор, так сказать. И у меня есть такой лак. Он такой, знаете, так сказать, не знаю как. У меня есть такая помада. Сейчас мы ее распробуем. Чук. Вау! Вау, посмотрите, они стали такими, не знаю как сказать, но они стали красные, такие. Видите, я говорю по-русски так.